Prvý svátek vánočný, nejde 7 statočných. Od včera po nový rok pôjde stále řekla znok, dookola známe frázy. Je mi teplo, ujo mrázik, menuje se Kudláčková. Raz je kuře, raz je sova, lebo prošla proměnou. Paní s dcerou droběnou, vola, kto má štěstí z pekla, iný kričí, teď si hekla. Kedy padnú budzogáne? Hned jak skončí andel páne. Stoličnája, plameň z huby, kadibúdky na zásnuby, pre Kačenku, pre Pepina. Zabudli sme na Kevina, na letisku zabludil. Hoří hovno, velbloudí, rozvíjej se, poupátko. Je ti teplo, dievčatko? Rozárka dá oriešky, Pepa tajné na bežky, nech je v noci pri gábine. Marfu tahajú 3 svine, sneží, do toho hrá hapka. Len nám na snež perím babka. Fúka nám mlyn múku mele a zašodí do prdele. Popelka sa v tanci znáša. Čia smola? Vaša, vaša. Aj olovo, volovo a už je to hotovo. Každý, dúfam, svoje dostal. Jo, a Matýsek se posral.